Skladanie tachografovej karty so zadaním dodatku. Tachografovú kartu môžeme do tachografu vkladať viacerými spôsobmi. Ako prvý sme si ukázali ten najjednoduchší a najľahší spôsob. Vkladanie karty bez dodatku. Teraz si ukážeme ďalší spôsob a to je vkladanie karty so zadaním dodatku. Čo to vlastne ten dodatok je? Vodičovi vyplýva zo zákona povinnosť vydokladovať, preukázať svoju činnosť 28 dní spätne dozadu. Respektíve od 1. januára roku 2025 sa toto obdobie predĺžuje až na 56 dní. Na preukázanie činnosti slúži doklad o potvrdení činnosti vodiča, na ktorom je zapísaný čas aj činnosť, ktorú vodič vykonával, pokiaľ bola karta vybraná z tachografu. Tento doklad vydá poverený zamestnanec firmy. Pri práci s tachografom mám ale možnosť údaje vpisovať priamo pomocou tachografu na tú tachografovú kartu. Na to, aby nám na karte nevznikli prázdne miesta a práve na vyplnenie tohto prázdneho priestoru, ktorý na karte vzniká, keď ju vyberám z tachografu, slúži dodatok. Pomocou dodatku teda ukladám na kartu údaje spätne dozadu. Kedy využívam takýto spôsob vkladania karty? Kartu do tachografu so zadaním dodatku využívam v podstate najčastejšie. Vždy, keď po dlhšom čase vkladám kartu do tachografu, zadávam dodatok. Ukladám údaje na kartu za obdobie, keď bola vybraná z tachografu. Prejdime k samotnému zadávaniu. Na začiatku procesu vkladania karty je postup stále rovnaký. Ako prvé zapínam kľúč v zapaľovaní, na displeji sa vyobrazí zobrazenie, na ktorom nás samotný tachograf upozorňuje, že máme vložiť kartu. Pokiaľ by sme nezačali proces vkladania karty, tak po určitom čase zobrazí základné vyobrazenie tachografu. My tam ale ideme kartu vkladať hneď, takže kartu vsuniem do tachografu čipom hore a dopredu. Kartu vtiahne dovnútra tachografu a na displeji vyobrazí privítanie s vyobrazením miestneho aj UTC času. Následne sa zobrazí displej s menom vodiča, neskôr dátum a čas posledného vyťahnutia. Na ďalšom vyobrazení displeja sa nás tachograf opýta, ako chceme pokračovať ďalej. Opýta sa, či chceme alebo nechceme zadávať dodatok. Po tento krok je vkladanie karty do tachografu stále rovnaké. Teraz si vyberáme, akým spôsobom chceme pokračovať a podľa toho sa bude proces vkladania karty líšiť. My potrebujeme vyplniť prázdny priestor na karte, ktorý nám tam vznikol, takže pomocou šípky hore, respektíve dole si nastavíme, že ideme zadávať dodatok. Potvrdím si, že dodatok zadať áno. Na displeji sa nám následne vyobrazí v hornom riadku dátum a čas posledného vyťahnutia karty. A v dolnom riadku nám ponúkne možnosť nastavenia režimu práce, dátumu a času. Ako prvú nastavujem činnosť. Po potvrdení nám ponúkne možnosť nastavenia dátumu a času. Na displeji nám signalizuje aktuálny čas a dátum. Možnosť nastavenia nám ponúkne iba v tej položke, ktorú je možné zmeniť, ktorú je možné nastavovať. Pokiaľ nechcem, respektíve nepotrebujem nič meniť, potvrdím iba OK. Následne zadávame krajinu výjazdu, čím zahájime svoju pracovnú činnosť. V ďalšom kroku sa nás tachograf pýta, či údaje, ktoré sme vložili do tachografu, chcem potvrdiť. Pokiaľ je všetko zadané správne, odkliknem iba OK, zadanie potvrdiť áno. Karta je vložená a v tomto priestore nám signalizuje, že karta je v šachte 1. Takýto proces vkladania je trošku dlhší, takže k úplnému načítaniu karty dochádza rýchlejšie. Keď je piktogram karty úplný, karta je vložená v tachografe, je pripravená a my môžeme jazdiť. Ako posledné je potrebné po vložení karty zmeniť činnosť, zmením si ju na režim práce. Mám tu príklad, na ktorom si ukážeme, čo sme vlastne tým dodatkom my na tú kartu uložili.
V piatok o 18:00 odstavím vozidlo, vyberám kartičku, začínam svoj odpočinok. Celý víkend, to znamená od piatku, sobota, nedeľa a v pondelok ráno o 6 ráno začínam. Celý tento čas, celé toto obdobie bola karta vybraná z tachografu. Ja tým, že zadávam dodatok, si vlastne na tú kartičku vyplním spätne dozadu, že ja od piatku 18:00 do pondelka 6:00 som mal bezpečnostnú prestávku. Celý ten priestor na tej karte 28 dní, respektíve 56 dní si takýmto spôsobom viem vydokladovať. Mám takýmto spôsobom zaznamenaný. Karta je založená v tachografe. Dodatok sme si zadali. Tento spôsob vkladania tachografovej karty s dodatkom je v podstate najčastejší, ktorý ja ako vodič využívam. Sám si viem takýmto spôsobom vyplniť ten prázdny priestor, ktorý mi vznikol na tachografovej karte, aby som mohol hodnoverne preukázať tú svoju činnosť, ako mi to udáva zákon. Takýmto spôsobom si sám ja ako vodič v podstate vytvorím doklad o tom, že čo som robil, akým spôsobom som pracoval, či som nepracoval, či som mal bezpečnostnú prestávku a podobne. Takže celý ten priestor, ktorý ja zo zákona potrebujem vydokladovať, mám umiestnený, vydokladovaný práve priamo na tej tachografovej karte a tým pádom ja nepotrebujem žiadne nejaké papierové potvrdenia od nejakého svojho nadriadeného, ale mám to všetko takýmto spôsobom spojené.